Ja radšej idem preč. Ale choď, Robo, od vodou, choď preč. To je do druhej nohy. Pán učiteľ od vodou preč. Aj do druhej nohy. Koľko vy ste odpílili, ne? Lífik je tam. Nerob, pokoj. Hore pozriem. Daj tam. Lámene, skarpa. Šmolovi sa tak chytil motor. Čo to len čo? Tam hore dal, babo, snívaj na to, na kartu. Ne. A čo? Plamen. No, sorry, mobil. Zalomené to, počkajte, že nebude ťahať. Nechytí to, Šári. Chyť to takto. Šári, nechytí to. Je to keď to chytí, to by halus. Vôbec radšej to nejde. To ešte furt nahrával. Naštartujte. Benzín. Nálej mu tam flašku. Sosaj, nasajvaj. Hej, zavádzaš. Pozor. Ale aby si nevidel, to som ono obezal. My na Markoburgovi sme to naliali pôved. Dobre. Naštartujte, pozor. Dobre, ujdí babo. Kam ideme? Tu je voda. Čiže benzín. Pozor. Kam ideme? Šmolky na šmolky. Nevypínaj to! Daj karburátor. Či oni, či čo to je? Cítič. Karburátor. Dobre. Karburátor. Dobre. Karburátor. Výkon. Ja. Ja, to je vôňa. Karburátorom musíš hýbať, karburátorom. To píče, ty kokot. Silo hýb karburátorom. Poriadne. Hej. Dávaj, Mišo. Dajte mu ešte. Čo sa nám tu vychutlo? Daj mu kapky. Trošku ešte mu. Daj mu z medicíny. Daj mu z medicíny. Ale to plné. Nie. Rozbehol tam. Počkajte, máme to tu. Máme technický problém. Dávajte, Marko. Na čo tu zatvárať? Dajte. Dobre, Tak som nevyšľadol. Ideš? Teraz ja som to skrátil. No. No, dávaj. tu je k tomu. Treba žať benzín. Musíš mu naliať. Pán profesor, teraz pozerajte. Správte plamene, pán profesor, lebo poď vedia, slaví sú. Nevedia plamene robiť. Dobre. Nevedia poradne utopiť. Dobre, poď. Ako to hneď vie. Ty kokot. Šmolo sa poslal, keď čo sa udial, tak neviem. Bolo sa na spolok, profúklo, ty kokos je skoro. Hej, už som to zastavil. Dajte to, tam pozor. No ešte. Smolo. Ja to nakrúcam. Tam bude príjemný. Iba taká súťaž. Počkaj. No, že tu ma trhá, ty kokot. Sa dýka.